Opäť poľahkí hostia zaviezli puk do útočnej tretiny. Koládze, hra môže pokračovať, Newton. Pekne to teraz rozohrali hostia, 4-1, Kaspar Zdaugavíš. Rýchla súhra medzi legionármi v drese Michaloviec, puk, ktorý smeroval až na Daugavinša, ktorý to nemal na úplne ideál, nedostal to do úplne ideálnej pozície, ale strieľal z prvej, čo bolo samozrejme v danej chvíli kľúčové a prekonáva Baroša, lotyšský veterán strieľa gól, hostia vedú 4-1. No, tak sa ťa spýtam, čo som hovoril v prvej tretine o Daugavinšovi a predstavovej hre a o tom, že jeho strela je smrti a to je naozaj ťažká pozícia pre ňoho. Ten puk možno ani v prvom momente nevidel, že ide na ňo. Z tej hradby tiel, ako vyšiel a položil sa celý do tej strely. A tým strelcom to nejako vždy prepadne, skrátka. Ten brankár tam aj je, ale ten puk si nájde...